Pri príležitosti oslobodenia Michaloviec sa už tradične konajú v meste bežecké preteky. Stalo sa tak aj tento raz v predvečer 78. výročia tejto pamätnej udalosti. Detský beh Ivana Pšenka nesie pomenovanie po bývalom aktívnom organizátorovi športových podujatí v meste i na Zemplíne. Napriek tomu, že má len nedávnu tradíciu, konal sa jeho 7. ročník, záujem detí oň stále pretrváva. Ide o podujatie, v ktorom si deti zmerali svoje sily a techniku v behu centrom mesta. V tomto roku sa behu Ivana Pšenka zúčastnilo takmer 270 mladých športovcov v 12 kategóriách, od najmenších po 17 ročných. Bežali po trati dlhej od 300 do 3000 metrov podľa veku. V jednotlivých kategóriách prvé miesto získali Alexandra Puchľáková, Georgio Fešovič, Nina Pirčová, Peter Makovec, Miriam Hamadejová, Lukáš Vinc, Sofia Devečková, Jakub Sebastián Bednár, Viktória Devečková, Samuel Honš, Tamara Kočišová a Fabián Demeter. Druhým a v širokom okolí veľmi obľúbeným bežeckým podujatím v kategóriách dospelých je beh oslobodenia mesta Michalovce. Neopakovateľnú atmosféru 49. večerného behu mestom si prišlo vychutnať takmer 140 pretekárov v 8 kategóriách. Bežali 7,4 km, čiže 4 veľké okruhy centrom. Absolútnym víťazom sa stal Michal Červeniak z týmu DNF s časom 25 minút. Spomedzi žien bola najrýchlejšia Petra Šamoláková z týmu Košice Malá Lodina s časom 28:51. Zároveň to bolo záverečné 22. kolo oblastnej bežeckej ligy Michalovce-Sobrance. Usporiadateľom bolo mesto Michalovce, Atletický klub Michalovce a základná škola na Komenského ulici. Partnermi Doma Matice Slovenskej v Michalovciach, Stredná zdravotnícka škola, Základná škola Pavla Horova a Mat Freud.